Dnes sa chcem s vami podeliť o to, čo je Božia láska. A niekoľko videí na to spravím, pretože Božia láska je viac rozmerná. A prečo je taká dôležitá pre náš život? Začneme tam, kde to všetko začína. Boha samotného. Božia láska je viac ako len pocit alebo pekné slovo. Je to samotná podstata toho, kým Boh je. V 1. Jánovom liste 4.8 sa píše: Boh je láska. To znamená, že láska nie je iba čosi, čo Boh robí, ale čo Boh je. Je to jeho charakter, jeho podstata. Boh nás miluje bez podmienok a to je niečo, čo je ťažké pochopiť ľudským chápaním, pretože tento svet je založený na odmeňovaní a odrazu ti to niekto dáva zadarmo. V Rímskych 5.8 čítame: ale Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus zomrel za nás, keď sme boli ešte hriešní. To je dôkaz Božej lásky. Nám to nie je potrebné si to nejako zaslúžiť. Boh nás miluje a proste nás to dáva ako milosť. A Boh nás miluje aj vtedy, keď sme nedokonali, keď robíme chyby, keď sme stratení. Chcem, aby sme si uvedomili jednu dôležitú vec. Božia láska je prístupná pre každého z nás. V Evanjeliu Jána 3.16 sa píše: lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal život večný. To je Boží dar pre nás. Ponúka nám slobodu, nádej, večný život. Čím viac budeš spoznávať Božiu lásku, tým viac pochopíš, aký výnimočný dar nám Boh dáva. Aký význam máme v jeho očiach. Niekedy nad tým rozmýšľam a absolútne nechápem, že prečo? Čím sme si to zaslúžili? Ničím. Proste nás miluje.